Ďakujem. Zdravíčko, dobrý kde ste deň. toľko? Už vás všetci A čakáme. som na čas. No, poďte, grill máte pripravený. Díky. No, tak grill už horí, takže kľudne sa rozložte tak ako stále. Bude aj prezentácia? Hej, bude jasné. No, Páni, vítajte. Dnešné menu pozostáva z tatranského cigára od Domeska, bravčovej kotlety od Domeska a naša špecialita slonia slza od Domeska. A ja mu hovorím, že pane, ja vám nedám viac jak 10 mialka za ten dom v tom Monaku. On hovorí, že dobre. Dúfam, že ste boli spokojní. tak jasné. Tak jak stále. Okay, tak o mesiac zase? Jasné, ale tak zoberte si aspoň niečo také na cestu, no. Ale tak ďakujem, zoberiem domov rodine. Iba jedno. OK, dobre. Tak o mesiac zase. Jasné, volám vám. Vidíme sa. Dobre, Majte dobre. sa.